Ahojte, dneska vám porozprávam o psích hrdinoch, o Baltovi a Togovi. Balto bol sibírsky husky, ktorý sa stal hrdinom v roku 1925 počas slávnej Serum Race na Aliaške. Táto udalosť bola snahou doručiť život zachraňujúce sérum proti záškrtu do odľahlého mesta Nome, ktoré bolo zasiahnuté epidémiou. Jediný spôsob, ako doručiť sérum do miesta, bolo použiť záprahy psov, pretože extrémne zimné podmienky znemožnili použitie lietadiel a lodí. Celková trasa mala dĺžku približne 674 míľ, čo je asi 1085 km, a bola rozdelená medzi viacero psích záprahov. Balto viedol posledný úsek závodu pod vedením Kasena. Balto je dnes považovaný za jedného z najslavnejších psov v histórii a jeho príbeh je pripomienkou dôležitosti spolupráce medzi ľuďmi a zvieratami v čase núdze. Togo bol taktiež sibírsky husky, ktorý sa zúčastnil Serum Race na Aliaške v roku 1925, ale pod vedením Leonarda Sapela. Ako štenia bol považovaný za neposlušného a nebol určený pre záprahy. Dokonca bol viackrát darovaný, ale vždycky sa k Sepelovi vrátil. Postupne sa ukázal ako mimoriadne talentovaný a odhodlaný pes, čo viedlo jeho majiteľa k tomu, aby ho zaradil do svojho tímu psov. Keď vypukla epidémia záškrtu v Nome, sérum bolo potrebné doručiť z Nenany do Nome. Spolu prevzali najdlhšiu a najnáročnejšiu časť trasy, ktorá mala približne 260 míľ, čo je 418 km v extrémnych podmienkach. Počas tejto cesty prekonali nebezpečné ľadové polia, prudké mrazy a silné vetry. Togo viedol záprah v teplotách dosahujúcich -40 stupňov. Doručil sérum na ďalšiu zastávku, odkiaľ ho prevzal Balto. Tak toto bolo všetko o našich psích hrdinoch. Dúfam, že sa vám video páčilo a ďakujem vám za pozornosť.